Dobré správy. Rok 2025 je rokom, keď bude cukrovka na Slovensku definitívne porazená. Slovenské zdravotníctvo v spolupráci s doktorom Ladislavom Kuželom vyvinulo jedinečnú domácu metódu na báze škorice a slanej vody, ktorá odstráni cukrovku už za 24 hodín. Slovenskí vedci vykonali viac než 1000 vedeckých štúdií a dospeli k záveru, že skutočnou príčinou cukrovky nie sú sítené nápoje, sladké jedlá ani samotný životný štýl. Je ňou nedostatok draslíka v pankrease, ktorý bráni bunkám tela správne využívať inzulín. Ale existuje riešenie. Doktor Ladislav Kužela nám osobne predstaví túto novú metódu pre našu krajinu. Ak máte nestabilnú hladinu cukru, zostaňte s nami, pretože o 1 minútu vám dám recept, ktorý pomôže zvrátiť cukrovku doma za 30 sekúnd. Volám sa doktor Ladislav Kužela a už viac než 25 rokov sa venujem cukrovke vo všetkých jej aspektoch. Otestoval som viac než 1000 rôznych metód, kým som nenašiel odpoveď, na ktorú tak čakali všetci diabetici na Slovensku. Výskumu som venoval 10 rokov, aby som vám dal spôsob, ako sa zbaviť cukrovky za 30 sekúnd. Viac než 25 674 ľudí na Slovensku zvrátilo cukrovku druhého typu a stratilo niekoľko kilogramov tuku už za 10 dní. A na to stačí urobiť to iba raz pred spaním, a to už od dneška. Vďaka chybám aj skúsenostiam po viac než 10 rokoch práce a 30 miliónoch eur investovaných do testov som objavil jediné riešenie vášho problému s cukrovkou. Špeciálne pre vás som pripravil bezplatné 3-minútové video, v ktorom svoj postup vysvetľujem čo najjednoduchšie a najzrozumiteľnejšie. Práve teraz si ho môžete pozrieť úplne zadarmo, kým ho farmaceutické korporácie nepremenia na drahý elixír. Prístup k bezplatnému videu je cez tlačidlo nižšie.